Dosekaj! A kde sú stromy? Však to malo byť plno stromov. Dám prvý ten, čo smeruje k hangárom. Hodím tu dole Winchestra. Pri kolesách. Remove from hands. Sekera. Kamikadze. Geronimo. Dobre, je dole. Druhé. Dá sa to aj poklačiačky. Super. Zatím som bol schovaný. Dám tento malý. Ty blbo stojíš, chlape. Choď tam k tým kolesám, tam je stred. Dobre, už sú všetky? Ne, tu ešte tento. Tento a ten vedľa neho a ten veľký nechám. Taký podozrivý kľud. Ja keby som bol na pande. Kurva, stratil som sa. Dobre, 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 som dnu. Sekera, tady je pěkně vidět na Sniper Hill, ale určitě i ze Sniper Hillu sem. Dobré, čo si dám, PSOčko? Hej. No, já ho mám na obou, takže... Tak, tebe si dám ještě na jednotku. Já jsem nečakal, že toto bude také ľahké, no, nechcem to zakriknout ľahké. Kolesa nedám ještě někde, nedám ich, rýchlo. Tak, obvezy... Efinefrin netreba, flash mám kde? Flash, flash. Dobré. Kde sú tie kolesa? Počkaj, hodím ešte raz ten Winchester a rozmiestním po kolesa po obvode nejak, aby sme sa mohli kryť. Mám jedno sem, tu je taká fajná diera. Toto, keď niekto kúka na streame, si hovorí, že ten Ďuro je zrelý na psychiatriu. První tyk. Ale takúto bejsku nemá nik. Ver to sprosté koleso. Sem dáme nejaké. Toto som mal nacvičovať, ale nebolo dosť kolies. On to dáva všetko jedným smerom, ten fako. Tu nejaké po obvode. Asi som slyšel první střelbu z... jakoby od stanu. Kúkaj skôr zombíkov. Nehejdu sa za tým vôbec. Nebo, jenom chodí. Ďalšie kolesa nevidím, no. Niečo som porobil. Poď mi ešte zapozovať rýchlo, do stredu. OK. Volá ja. Chcem si spomenúť, kde som dal... A kde sú stromy? Ale tu nič není. Som jeden som pokácel. Druhej dole. Ale tam mal byť ešte jeden. Mám damage, sekáš ty? Jo, niečo som posekal. Ešte ten za nami, tam, tam ten. A tu je ešte jeden, počkaj. Kam ja som hodil tu zbraň, prosím ti? Neviem. Ideme ešte tento malý pohodiť.
že je dole? Tak já mám SVD v ruce, protože na AKčku bych řekl leží strom někde. Aha, no není dobré. Chceš mojho vinče? No hele, já to jdu zkusit náměr na stole a jdu do nich. OK, go, go, go. To snažím se to nějak pokryt, ale... Aspoň keby ti šel někdo dozad, no celé to nepokryjem. To si ty, čo tam beží, že? No, hej. Dúfam, že zatiaľ nepríde niekto z druhej strany. Zásobníky všude. No super. STS-ko. Paráda. Aspoň nejaká 7-4, keby tam bola. Do SUčka to dám. Do čoho? AKS 74. Ako zásobák, či čo? No, ze 74-ky. Hej, hej, do Učka to dáš, to je ten istý. Aspoň myslím. Jo, je to tam. Grishino už nikdo nesmí být. A skoupu na to nemáš, čo? Nemám ani gaštana za sebou. To nevadí. Já to zkusím přeběhnout zpátky. No, pojď rovno na mě. Reloaduju. Svítíš tam jako vánoční stromeček. Dobre vedieť. Ale pocitovo je to dobré. To sú nervy, to sú nervy. Jo, jo, to je lepší. No, poď, rešneme to. No, tady je hodně bacha, tady se můžou schovávat všude už. Ďalej by som ani nešiel, tu ještě kúsok sa to vyzerá hustejšie. Vidím krčmu vlastne. Myslíš, že sme dobré? Či to berú zase jak Grishino? Ne, to snad ne. Kde si? Strelba. Jo, niekoho som spravil. Vôbec neviem, kde. Jsem mrtvej. A on taky. Videl som to ne. Dva som sundal. Sú hned vedle tebe. Ale ty už mi nehovor, to už je čitovanie. Jo, jo. Tak. Good luck. Som tu sám, ľudia. Sám vojak v poli, v lese. Ja ti ešte poslúcham. Šup, šup, na pohrebište. Ale to nejde už. No. Tu leží môj kamrade. RIP. Rest in pieces. Tu je ďalšia mŕtvola. Dúfam, že je to mŕtvola. Tu sú dve mŕtvoly. Ty si ich asi dostal. Ak ich nedostal, následne môj granát. Dobre, idem trochu dopredu. O Sniper Hilly nepísali nič.
Chabanino, výbor, Ježiši, to je ďaleko. Ja fakt neviem, kde som. To už je až za tou cestou, že? Chabanino, výbor. Do prdele, do prdele. Počkaj, výbor je tam. Tu pôjdem cez tie stromy. Cez tie stromy smerom na Chabanino. Vlastne hen tá cesta by mala ísť do Chabanina. A to mám ísť až za cestu? Nech sa zorientujem, výbor je až tam. Tento je Chabanino. Idem tou najjasnejšou cestou, kade bude každý kúkať. Ježišku, to som takto otvorený. Nič, jedu, jedu. Au! A je po mne. Ne, ešte ne. Ešte ne, ľudia. Ešte ne. A, dead. Sorry.